Aj keď nie ste profesionálny opravár, tento vrták vám umožní jednoducho vrtať a inštalovať do železobetónových stien iba pomocou elektrickej vrtačky. Predtým opravárenské vrtanie často viedlo k prehriatiu, spáleniu vrtákov a prasklinám v dlaždiciach. Dnes už nie. Tento štvorcový vrták, novo vyvinutý značkou s viac ako 40 ročnými skúsenosťami, má excentrickú čepeľ pre presné polohovanie a bez šmíkania. 12 nabrúsených driekov rýchlo zväčšuje kontaktnú plochu z materiálu. Dvojšpirálovité vlnovité drenážne drážky rýchlo rozptýľujú nečistoty, udržiavajú vrták ostrý a zabraňujú praskaniu čepele v dôsledku vysokých teplôt. O 12 cm dlhší dizajn umožňuje vrtanie rýchlejšie a ľahko si poradí s 90% materiálu. Vrtanie do výstuže a betónu je bez námahy. Inštalácia dverí a okien z nehrdzavejúcej ocele a hliníka je rovnako jednoduchá ako vrtanie do novín. Ľahko vrtajte otvory do kubického kameňa. Vrtanie do sklenených dverí a okien zabraňuje praskaniu alebo odštiepeniu. Vrtanie do hrubého skla je hračka. Nie je potrebné vodné chladenie, takže môžete vrtať priamo do žulových pracovných dosiek. Vrtanie do nehrdzavejúcej ocele je ako vrtanie do krabice. Vrtajte otvory do hrubého mramoru. Vrtajte otvory do kovu. Vrtajte otvory do dlaždice. Vrtajte otvory do betónu na zavesenie lám. Vrtajte otvory do keramiky. Jeden vrták sa dá použiť na mnoho účelov. Jednoducho ho pripevnite k elektrickej vrtačke a ste pripravení. Tento vysokokvalitný vrták je teraz k dispozícii. Táto známa značka je odolná a dôveryhodná a jeden vrták vydrží 3 roky bez zlomov. Nenechajte si újsť, ak potrebujete opravy alebo inštalácie.